Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, venujem sa jazyku Python a využívam pritom knihu Anina Belana. Túto lekciu začnem úlohou číslo 3. Vypočítajte súčet čísel od 1 do 1000. Tak použijeme rozsah od 1 po 1001, pretože ako už vieme, keď používame rozsah, ľavé číslo do neho patrí, pravé číslo nie. Takže sa nám spočtajú čísla od 1 po 1000. Tu premennú S, ktorú nastavíme na 0, presunieme ešte pred ten cyklus. Bude nám stačiť iba jeden cyklus. A do premennej S vložíme to, čo tam bolo. A pripočítame i. A keď ten cyklus skončíme, tak potom vytlačíme výsledok. Takže musíme presunúť to print na začiatok. Pretože keď máme cyklus, tak v cykle sa vykonáva iba to, čo je odsadené. V našom prípade o 4 medzery. Môžeme si to spustiť. A výsledkom je číslo 500 500. Úloha 4. Vypočítajte súčin čísel od 1 do 1000. Teda číslo 1000 faktoriál. Tu zmeníme iba S na 1 a plus na krát. A vytlačíme si výsledok. Máme ho tu. Kľudne by sme mohli začať od dvojky, pretože prvý výpočet, ktorý tu máme, je 1 krát 1. Takže mohli by sme tu dať aj tú dvojku. A máme to isté číslo. Skúste napísať program, ktorý bude robiť presne to isté, čo štvrtý program z ukážky, ale nebude mať v sebe vnorené dva cykly. To bola tá pyramída. Takže máme použiť cyklus od 1 po 11. Na úvod si tu dáme prázdny reťazec a budeme pridávať hviezdičku. A vždy to hneď aj vytlačíme, takže musíme odsadiť to print S. Skúsime si to. A naozaj sme dostali tú pyramídu. Úloha 6. Máme napísať program, ktorý si od nás vypýta reťazec a vypíše ho tak, že medzi každé dva znaky vloží hviezdičku. Teda napríklad pre vstup ahoj vypíše A hviezdička H, hviezdička O, hviezdička J. Žiadna hviezdička nesmie prečnívať. To znamená, že nebude ani na začiatku, ani na konci. Všetko zmažeme a požiadame užívateľa, aby zadal nejaký text, ktorý si uložíme do premennej vstup. Dáme input. Požiadame užívateľa, aby napísal reťazec. Napíš reťazec. Potom si zistíme dĺžku toho reťazca. Pomocou funkcie len. A tú dĺžku využijeme v cykle for pre i v rozsahu od 0 až po tú dĺžku. Budeme potrebovať premennú výstup, do ktorej si uložíme ten výstupný reťazec. Na úvod to bude prázdny reťazec. A do toho výstupu budeme postupne pridávať. To, čo tam bolo, plus toho vstupu si zoberieme IT znak a pridáme
ešte aj hviezdičku. Takto by sme tú hviezdičku pridali aj na koniec za posledné písmeno. Takže zmenšíme ten rozsah o minus 1 a po skončení cyklu ešte pridáme posledné písmeno. Takže k výstupu pridáme to, čo tam bolo, plus z toho vstupu posledné písmeno. Čiže písmeno s indexom dĺžka minus 1. Pretože keď máme nejaký text, napríklad ten ahoj, tak to Ačko je index 0, ale je 1, O je 2 a J je 3. Dĺžka toho reťazca ahoj je 4. A keď použijeme rozsah od 0 po dĺžka minus 1, čiže rozsah od 0 po 3, tak ľavý okraj tam patrí, pravý nie. Takže použijeme i s hodnotami 0, 1, 2. A to posledné písmeno, čiže písmeno s indexom 3, čo je 4 minus 1, dáme až na koniec. Tak vyskúšame si to. Napíš reťazec. Napíšeme ahoj. Zabudol som ten výstup ešte aj vytlačiť. Pustím to znovu. Napíš reťazec ahoj. Nefunguje to presne tak, ako som chcel, pretože na úvod máme tú vedičku, ale to bolo kvôli tomu, že ja som tu vložil medzeru. Spustím to ešte raz. Napíšem ten reťazec hneď za tým vykričníkom. No a teraz je to tak, ako má byť.